Moji milí zlatí, pozdravujem vás, vítajte v ďalšom dieli na palube. Dnes tu mám veľmi atraktívneho, až by som povedal luxusného hostia, tvrdého slovensko-srbského ranára, knokautéra, Vlasta El Čepa. Čepa. Čapa. Čapa. Čau, čau, čau. Vlastík môj. Povedz. Ideš za chvíľku do Talianska, však? Idem zajtra. Povedz nám, kde ideš? Idem zajtra ráno pozrieť si derby, pohár, AC Milan. Počkej, zajtra je derby dokonca? Tak derby, no pre mňa, tak derby vypredané to je už, ale hrá AC Milan Torino. No nie je to, že derby milanské, ale Torino bude v Milane hrať pohár. Ale to je FC Turín. Hej, asi. Či Torino? Už či Torino je FC Turín, či asi, ne? Asi sa už aj nevyznám. Ja som bol na AC-čku tiež tento rok. No nie. Tento, minulý. Minulý, hej. A ja som bol s Fiorentinou. A pozeral som zostavu Milana, nepoznám ani jedného hráča, kámo, to sa tak pomýlo. Ja som bol na tom podobne, akože ja som poznal zopár. Jedine Oliver Giroud. No, Giroud som poznal, toho Tonali, či jak sa volá. Neviem. A ešte som nejakých poznal. Ale... Zlatan je zranený, som myslel, že bude hrať, že vybehnem na štadión, že prebehnem nejak, nech ma potom chytia, vieš, že čo. Ale nie, tak chcel som prebehnúť. Najväčšia atmosféra bola, keď Zlatan nastupoval. On stredal v nejakej 65. minúte asi. No. Najviac privítali tí... No, to som si myslel, že bude hrať, že vraj zranený. Boha sveta. Alebo môže byť na tribúne. Môže. A možno, že potom, keď budete odchádzať, asi budú takisto kolóny, jak my sme mali. A normálne, ja som bol tak v kapuci, skovaný, som sedel a normálne, a oni si proste zastavujú tie auta v tých kolónach a fotia sa s nimi cez okno. A čavo dobehol a začal mi klopať na okno, že sa chce sa mnou odfotiť. A môžem, že ten čo je, nepozná svojich futbalistov. Normálne si myslel, že... A možno ťa poznal, že si zápasník. A možno, možno. To ma ináš nenapadlo, vidíš. Možno ťa poznal. A ešte jedna veľká halus, že čo sme bývali v hoteli, tak ideme vo výťahu s Robom a hovorím mu, Robovi, pozri na čava, že AC Milan, že v súprave. A Robu mi začal... Hráč. Ne, bol hráč, bol taký starší pán a on že stav. A ja že, ale že tu sú ubytovanie, že áno, že aj Zlatan tu je. A že hej, v hoteli. Ty kokos. A ty kokos, on vystúpil na treťom a hovorím, Robovi, budeme čakať tam pred výťahom, kým pôjde. A potom mi to bolo také trápne, víš, že aj niekeď to už robia ľudia, už je to také nepríjemné, už keď to tak odchytávajú. No, jasné. A so Zlatanom to by sa oplatilo. Však ja som rozmýšľal, hovorím, že čo spravím, aby som vybehol za ním a znám selfie tam a rozbijú potom tí policajti, ale ja nemám zbiju, ale čo, nič horšie to nebude, čo som nezažil. Teba by nechytili. A to je druhá vec. Ja som nie, že by sa potkol na lopte. A teraz by bolo dať dobre do toho videa iba ten highlight, že sa potkol a jeb. To musíš tam dať. Áno. Priateľ, boli sme na turnaji vo Veľkom Krtiši, veľký turnaj. Vlastík zorganizoval našu účasť SFG. Vybavil dresy za najlepšiu cenu. Koľko stali normálne? 20 eur. Kus. No počkej, pre nás, ale... Stali 22 normálne, ešte som odrátal 2 eur, aby ste nemuseli. Dobre, ja som to typoval na 7 eur, ale tak Vlasík je vytrvalý klamár, takže ide si svoje. Nevďačnosť táto. A nevadí. To... A Boh vie, Boh vie. Ale povedz, dopadli sme... Dopadli sme z troch zápasov, dva sme vyhrali. A mužstva, čo s nami... Čo boli zo skupiny sme nepostúpili. Zo skupiny sme nepostúpili, lebo sme dostali o 2 góly viac, ako sme mali. No. A tí, čo s nami vyhrali jeden zápas, jediný, čo máme vlastne prehru, skončili na celom turnaji prvý zo 16 mužstiev, čiže v podstate sme ako keby druhý. A vlastne najlepší. Najlepší, sme naše matematiky. My sme ich nehali. My sme už mysleli, že sme postupili. Dobre, vlastne, počkaj, ja tu vidím svoje pomôcky. Ešte predtým, nech začneme, tak ja som ti doniesol... Takto. Počkaj, prvý host čo donesol niečo sem. Zabijem sa. Ja som vedel, že toto je, ja som vedel, prečo používam slovo luxusný host. Ja som donesol koláčik, taký čokoládovú kocku, brutálnu. Ale to teraz... Jaj, do pitora, ty ješ do game changeru. Môže to teraz byť ten network. Jaj, ty musíš 7-7 chudnúť, kurník. Aj dve količky, že si dáme trošku, pozri, aký dobrý. Ne, to nemôžem, kámo. Nemôžeš, že... Jaj, ty, a koľko máš kil teraz, keď ješ do toho... Teraz mám 92,5 asi. Dobre, tak potom nič. Tak ja si dám s kameramanom potom, sorry. Dobre, chlapci, ja sa budem na vás pozerať. Ja aj... Počkaj. Dobre, aspoň protajnú tyčinku, tu si môžeš dať, nie? No, tu si môžem. Myslel som na teba. Ďakujem, aspoň tyčinečka. Separ by mal radosť. Tak. No, takže ja si dám vodu. Ty si dáš svoj nápoj omamný. Ja nemusím chudnúť do 7. A to je aspoň 0? To ani 0 není? Normálna. Toto je darmo, 8-4 za chvíľku. Akurát dneska som ti spomínal, že som bol v teatri a som ti spomínal, že ako prvý Slovák
máš podľa mňa najbližšie k titulu. Tak je. Lebo sa to aj uvoľnila tá váha pod kvôli Game Changeu, áno, potenciálne. Veľa, veľa zápasníkov ide do Carlos toho. Carlos je mimo. Carlos 9-3 som počul, že chce robiť titul. Mm. Takže sme tam teraz my. No, mladí. Takže vlastne teraz kebyže, ja neviem, tak už asi s peniazom vám to nedajú asi odočasný, či? Myslím si, že nie. Ale potom už následne by si vlastne mohli do titulu, či? Tak. A upovedz, aké máš informácie, že niečo také... Nemám žiadne informácie zatiaľ a ani mi to nikto nenavrhol, iba ja som si tak v sebe v hlave, že rozmýšľal navrhol, som, že keď sa nikto není, ani tam nemá, kým sa nevedel obhajovať teraz titul, tak tým pádom, ak pôjde do Game Changer, ďalší rok nebudem môcť obhajovať, tak ten titul by mal byť voľný. Áno. Tak buď dočasný alebo nejaký, ale vrajme, mne nie je cieľ titul v Octagone, vieš. A čo je teda cieľ? Pre mňa je cieľ ísť čo najvyššie, dostať sa do UFC. Tak ale bola by to taká dobrá odrazná. No bola určite, hej, ale vrajme, najdôležitejšie je teraz zápas s Metlobalom a potom ideme ďalej. K tomu sa určite ešte dostaneme, no ale v každom... Počkaj, potom odpovieme, to dáme do Rilsky, ako uputavku, dáš Metlobal a dáš peniaze z tú jazvu, tam musíš spraviť, víš, na metle, jak sedí. Dobre, Vlastiček, mám tu, akože už si sa celkom zahrial, mám pocit, ale ešte, aby si sa trošku zahrial viac. No daj. Tak mám tu takých 10 otázok na teba pripravených, dobre? Som hľadavý. No. A odpovede? Odpovede, čo k tomu mi ty povieš. Dobre, okej. Okay. No. Tvoj najobľúbenejší film. Môj najobľúbenejší film, nejaký s Denzelom Washingtonom alebo Scarface, Al Pacino, kde hra. OK. Čo najradšej robíš s peniazmi? Rozmieniam. Tvoj najobľúbenejší Avenger. Koľko sa aj nepoznám Avengerov. Ne, vôbec? Nemám žiadne, ja som na tieto filmy... Takýto Marvelák? Nie. No, najsexy herečka. Včera som pozeral Transformers a Megan Fox, som si všimol, že celkom, alebo bola celkom dobrá. A ktorá herečka je taká, čo som ju mal najradšej? Tá zo Priatelia. Tá, čo nestarne. Jennifer Aniston. No, akože taká najsympatickejšia. Nate Diaz, Conor McGregor. Conor McGregor. Kto v tvojom okolí má na teba obzvlášť dobrý vplyv? Asi moja priateľka. Má najlepší vplyv, ľudská, hej. Kedy si bol na sebe naozaj hrdý a povedal si si, toto som urobil naozaj skvele? Viackrát v živote som bol akože spokojný so sebou, nie že hrdý. Čo sa smeješ ty? Lebo napadlo ma jedna odpoveď, ktorú by si ma zabil. Ale... Bol som hrdý, alebo tak spokojný so sebou vždycky, keď sa mi podarilo niekomu pomôcť nejako. Takže vtedy. A tak, čo sa týka športu, tak za každý zápas som rád, že to vyjde, ale najviac takto, keď sa podarí. A Dejanko, ne? No a to je samozrejme. No. Či viac sa snažila ľudská asi? Tak ona porodila, ale akože to je jasné, to som aj nerátal, vieš, to je úplne nad všetko. Hej. Akým darčekom sa človek presne trafil do tvojho vkusu a akým darom ťa urazil? Do môjho vkusu sa vždy trafí, keď dostanem boxerské rukavice alebo zápasnícke boty. A uraziť som sa neurazil nikdy za darček. Není som ten typ, že by som dal najavo, že náhodou, ak by niečo bolo aj také, čo... Hej, že aj keď niečo netrafí, ale tak snaží sa prekusne, aspoň, hej, alebo tak, že to je také, no. Teda obľúbenejší podcast, Na palube alebo Nerdacast? To je jasné, Na palube. Tak, všetky teda, mám prehliadnuté. Takže si 100% zahriatý vlastník. 12 krát som. Väčšinou si tu prechádzame tú kariéru tých bojovníkov a u teba by som začal ešte tak skôr. Ty si vlastne sa narodil? V Srbsku. V Srbsku. A tam si bol? Do 2006. Čiže 12 rokov? Tak, 11. 11. 11 rokov. Ako sa žilo v Srbsku? Ja tak ešte ako malý som nevidel, nevidel som ako sa žije inde, takže sa mi žilo dobre. Takže som bol spokojný, že normálny život. Som býval v také dedinke a od rána do večera sme sa hrali. Sranda a to bola čisto slovenská dedinka, alebo to bolo také pomiešané? Viac percent tam žilo Slovákov, ale boli aj srbské. Lebo ja si to predstavujem tak, že to je ako jak u nás no, Komárno a Dunajská sa tam okolo, tak nie, že tam sú tiež... Niečo na ten štýl, ale akože boli tam aj srbské rodiny samozrejme, ale viac slovenských. A potom zase okolité napríklad mesta, čo boli čisto srbské. Potom zase ďalšie dediny dookola mestečka, zase slovenské, že bolo také pomiešané, ale v tej oblasti žili veľa Slovákov, hej.
A prečo tam vlastne toľko Slovákov? Lebo ešte pred, neviem, 500 rokmi alebo koľko Slováci odchádzali zo Slovenska, išli za robotu do Jugoslávie ešte predtým. Jugoslávie. A išli za to ornou pôdou, lebo to boli akože, že tam je veľmi dobré poľnohospodárstvo, tak akože tam Srbi prijali a dali im tam tú robotu, to rolníctvo, poľnohospodárstvo a tak tým pádom rokmi vznikali, sa sťahovali a viac sa akože množili tí Slováci, hej? Mm-hmm. Takže tak, preto sú tam Slováci. Tam máš normálne aj slovenské školy, ideš na základnú, tak po slovensky sa rozpráva. A Srbi to jak vnímajú? Lebo u nás je to také, že na tú menšinu, akože sú také keby vysadení zi Slováci na tú Maďarsku, že toto také, také, aj tí Maďari zase sú také, alebo maďarský, jak to mám povedať, dobre, maďarská ja. Menšina, že oni sú zase tiež takí keby agresívni, mám pocit, na tú slovenskú časť, že tam je to tiež nejak takto, alebo práve, že také? Práve, že tam je to, čo si ja pamätám, tak je to v pohode. Akože takto, zase keď boli tí mladí, generácia ako môj brat, on je 8-8, on tam mal 17-18 rokov, tak oni mávali tak, že keď išli von, tak sa chceli byť Srbi so Slovákmi medzi sebou tak, ale čo vnímam... Ale tento mladý, to je asi, čak aj tu tak, sme sa v Bernolákove byli. Medzi sebou jedna, aj... Už neboli Srbi Slováci a bola drústevná proti dole Mexiku, sme to volali záhradná, že Mexičania. Takže to jediné si pamätám, že bolo niečo také, ale čo sa týka u dospelých ľudí, nikto nerieši, že či je, lebo všetci vedia po srbsky, rešpektujú tie zákony, všetko, keď ideš niekde vybavať, tak rozprávajú všetci plynule po srbsky 100%, ani nevie, že možno je Slovák, hej. Takže možno tu za to, že keď ideš niekde do Dunajskej stredy a chceš povedať niečo po srbsky, tak ti nerozumie, tak potom majú možno Slováci nervy, vieš. Ale tam to tak nefunguje, vieš, všetci musia ísť srbsky. A aj keď idú vybavať úrady, tak musia všetko je, takže som to tam nevnímal. Áno, že oni dokonca chceli, viem, že tam niečo, že aby boli maďarský, iba maďarský jazyk mali na základnej. To už bolo také divné, ne? Že na Slovensku, že mal by si mať. Že... Tak keď už tu žiješ, tak by si mal aspoň vedia asi, a rešpektovať tieto veci, čo sú tu. Dobre, takže v 11 rokoch si išiel na Slovensku si išiel. A prečo? No lebo moje, z otcovej strany sme nemali veľa rodiny, lebo takto počas tých, bolo tam veľa vojen a tak ďalej, tak veľa z otcovej strany ľudí zomrelo, aj zahynulo, potom otco, čo mal dvoch bratov, tak obidvaja boli v armáde, tak jeden musel ako keby kvázi akože odísť zo Srbska a skryť sa, lebo sa vyhrážali, že zabijú rodinu jedno s druhým, teda mojich bratrancov, jeho synov, a ďalší otcinov brat, on bol aj plukovník v armáde a ten bol zase dlho rokov v Iraku, čiže kvázi my, keď sme boli deti, tak sme nemali z otcovej strany nikoho pri sebe a starých rodičov už vôbec nie, lebo otco už keď bol malý, tak mu otcino zahynul 3 mesiacoch a mama, teda moja starka, tiež som nepoznal, tiež skoro zahynula. Takže nemali sme ani starých rodičov a nikoho. A mamina strana zo Slováci, čo sú, lebo otco je Srb, mama zo Slovenska, tak oni všetci žili na Slovensku. Tak tým pádom mamina chcela, aby sme išli bývať na Slovensko, že tam budeme mať starých rodičov, bratrancov, tety a tak, aby sme mali taký normálne detstvo, vie, že vyrastať aj pri rodine a tak. A aj bola zlá doba v Srbsku, lebo po vojne rozbili, vtedy nám vlastne Američania rozbili celý priemysel, celé poľnohospodárstvo, celú proste všetky najzákladnejšie veci, kde ľudia pracovali, hej. Takže Srbsko sa dostal do veľkých dlžob, tak tam bola aj chudoba, že nemali kde robiť, nemali skadiaľ, nemali čo, takže... To brucho, počul si to? Si hladný? Kričí brucho. Daj si ten koláčik, ťa ale... Nie, som práve, že som jedol, keď som išiel sem. To musí počuť aj v mikrofóne. Nie, tak potom sme sa presiali sem kvôli tomu, že vlastne z maminej strany bola väčšina rodiny tu, aby sme proste boli pri niekom a nie aj nie tam, že nikto tam není, vieš. Takže to bol najhlavnejší dôvod a aj kvázi by som to tak bral, že za lepším životom, lebo v tom Srbsku budúcnosť nebola žiadna a doteraz sa veľa vecí nezmenilo, stále tam to není také ružové. Tam je taká chudobka, čo? Stále taká. Stále to není tam také ružové, takže ja som aj rád, že sme sa presťahovali. Je to tam aj tak strašne citeľné, že prídeš a cítiš tam ten chudobnejší svet? Oproti tomu Slovensku? Tak určite cítiš, akože nedá sa porovnať ten štandard na Slovensku a v Srbsku, hej. Mm-hmm. Ale záleží ako aj do ktorej oblasti prídeš. Samozrejme, už keď prídeš do Belehradu, tak zase si povieš, že koľko z Belehrad je oproti Bratislave New York, vieš. Hej, no, až tak. Ale... Do Belehradu ma máš zobrať na futbal, to víš?
No a na prípravu sme už mali spolu. Aj na prípravu, ale akože na derby by som išiel, že no. Partizan celé. A ešte basketbal je lepší a dan derby. Aj viem, že Srbi, aj celkovo Srbsko je veľmi dobré v basketbale. Takže môžeme vybehnúť, však to je kúsok. Koľko ideš autom? 4 hodiny, 4,5 max. Do Belehradu? No. Čo to je jak Záhreb ešte skôr pomaly? No, Záhreb je o kúsok bližšie, no. Čiže môžeme vybehnúť. Prišli ste na Slovensko a na Slovensku čo? Jak sa ti, akože bolo to také v pohode, že došli ste a hneď sa tak zabýval tu? Tak s tým, že som vedel od malička rozprávať dvojazyčne, tak aj srbské a slovenské, tak v pohode som zapadol hneď. Hrával som ja už futbal zo Srbska, tak keď som prišiel sem, som pokračoval s futbalom. A taký som bol možno trošku pevnejší ako ostatní, tak tým si ma, ale nie, že no, bol som, také nohy som mal silnejšie aj všetko a keď sme hrali, tak som mal akože strašne silné stredy, vieš. Tak ako som začal hrať a povedať, že prišiel zo Srbska jedno z druhým a začali zápasy, tak som začal strieľať také góly, že hneď ma všetci, že začali normálne, vieš, keď prídeš a keď si taký ako Miška, tak ťa naháku majú všetci, vieš. A keď vidíš, že som trošku vynikal, tak hneď som si získal kamošov a ja už som tu bol, normálne som fungoval, ako keby som tu celý život. Tak ty si došiel na Slovensko, začal si hrať futbal a dával si góly. No a ja som už aj srbsku hral futbal. Áno, áno, no. Ale počkaj, ty si potom bol v bráne, nie? No, tak si sa dostal potom teda... No tak to je ďalšia halu, že keď som hrával po... Hrali sme mladší žiaci, starší žiaci, mladší dorast, starší dorast a potom už to zrušili a už bol iba dorast. Aha. A ja som hrával celý čas normálne, že som začal ako stredný záložník. Ako rozohrávať, to najviac musíš behať kvázi, hej. Ako som prišiel do starších žiakov, už som bol taký viac defenzívnejší v strednej záložníku, kde som už musel menej behať, lebo nechcelo sa mi behať. To som hrával ja defenzívneho stredného záložníka alebo útočníka a ten stredný záložník mi sedel, lebo som bol. A potom už sa mi menej chcelo behať, nejak som nemal kondíciu, tak ma dali na hrot. Uh-huh. A bol som aj najlepší strelec v sezóne. No len potom už som bol taký, že vôbec za mňa nechcelo behať, už neviem prečo, a som bol na každom tréningu. A prišiel som do toho dorastu a mali sme takého trénera, pozdravujem týto, Dušan Drieňovský sa volá, a on bol strašne taký proste premod na tie kondičné tréningy, že každý tréning bol kondičný, každý tréning sme behali kopce, kilometre, kruhy, proste každý tréning bol, ja keď som šiel na ten tréning, tak som normálne mal strach, že vždycky mi bolo zle po tréningu. A všetci v pohode odbehali, len ja nie. Nechápal som prečo. Tak už keď som prišiel tréner, že počuj, na čo sa trápiš, že chod do brány. A ja, že koľko sa nie je vôbec zlý nápad. Tak ma postavil do brány a koľko normálne som sa vymakal, som trénoval každý deň. Aj sme chytali, aj som hrával potom tretiu ligu ako útočník, ako hráč som normálne z druhej do prvej postúpili, to bol najväčší akože úspech. Mm-hmm. V tej druhej lige som nebol najlepší stred, ale potom ako sme hrali tretiu ligu, tam som bol už brankár doraste a tam som bol najlepší brankár. Sme mali skore 68. 60 gólov sme dali, 8 sme dostali a nejaké 3-4 aj dostal iný brankár, čo ja som nechytal, keď som mal červené karty. Aha. Takže som červené dostal... karty, takže to si nedostal ako brankár raz červenú kartu. Nie, párkrát som dostal. Takže som mal nejaký 5 gólov som dostal ja a za celú sezónu to bolo nejakých 20 zápasov. OK, ale tvoju kariéru futbolovú vlastne stopla tá posledná červená karta. Tak, to bola posledná. Hej. Tak opíš nám ešte toto, že akým neprávom zase vlastníka. No to bolo neprávo, prisahám. No tak povedz nám to. Povedz. Je škoda, že sa nedajú nájsť tie záznamy, lebo teraz zaznamenávajú, teda zaznamenávali aj vtedy, ale teraz už dávajú na futbal, zväz futbal nedá, lebo Slovenský futbalový zväz. Keď si naťukáš, tak tam máš normálne za celý rok, čo sú tie súťaže aj nižšie, normálne máš pridaný záznam zo zápasu. Hej. No a stala sa situácia taká, že ja som bol v bráne a to už som išiel ako dorastenec, ale ma ostaršili, že som k dospelým chytať. A to bola 5. liga. A išiel na mňa útočník, sám na branu. Ja som stál v peťke a môj stoper, ešte doteraz, ešte viem aj meno, ty kokos. A mi vypadlo, blondiak. Viem meno, ale vypadlo mi. To som hral za Pramen Dolnú Strehovú. A Marek Klátik sa volal ten stoper, tak. A išiel na mňa útočník sám na brankára a ten môj stoper ako šprintoval za ním, rozbehol sa a bolo tak klsko a rozbehol sa a takú šmikačku hodil, že ho sekol obidvomi nohami, že čistá penalta. Len ako bol v tom šprinte jeden aj druhý, on ho sekol, on letel takto dopredu v tom šprinte a ja som stal takto v peťke a on bol ako je teraz tá kamera do mňa a on ešte ako padal, tak narazil mne do hrudníka a padol na zem.
narazil do steny. A ja som sa nevedel uhnúť, zmiznúť zrazu za sekunde, vieš. No a on padol dole, rozhodca, že penálta, a ja že jasne, neni o čom, ja už som sa stával na čiaru a že červená karta. A aj to som povedal, že zaslúžená. A on mi hovorí, že vypadne dole z ihriska. A ja že, že prečo ja mám ísť dole z ihriska, ja som nič nespravil. A môj stoper beží za ním, ho ťaha, že kokos, veď ja som fauloval, že čo robíš? A on že vypadne dole z ihriska, že a neviem čo, a ja bram, že ale pán rozhodca, ja som nespravil nič, veď on ho sekol, ja on do mňa narazil. A on taký nabitý holohlavý bol, nejaký kulturista a v tom dokonca aj policaj, že vraj bol. Tak do toho mi niečo zahreže, že ty sopliak a neviem čo, a nejaké nadávky, si nevymýšľam čo. A v tom tak prebliklo, lebo ja som boxoval už od 12 popri futbal, ako som sa predstavoval aj normálny box. Čiže už som tedy trénoval 5-6 rokov a vravím, že koko, tak ja na mňa ideš nadávať, ani fasa nespravíš, ešte mi dáš červenú, a bolo také, že derby zápas, potrebovali sme ubraniť. A on niečo mi zašomral, tak som išiel proti nemu, on tak dal krok proti mňa a som mu trafil na bradu ako Válko Kirimu, lebo to bol také zaucho, sleba, ale z dlaňou. Trafil som mu bradu a padol na riť a po strane rozhodca začal bežať taká gulička nízka, začal šprintovať za mnou. A presne postavil ako Viktor Konáš, Konor to, len ešte plus 30 kg. A začal bežať oproti mne a ako sa rozbehol, tak som mu dal na hrudník stopku, vieš, ani som nemusel vysoko dvíhať, vieš. Tak ten padol na riť tiež a moji spoluhráči ani jeden ma nechytil, lebo tak poznali ma, tak naskakali všetci z mužstva na mňa. Neviem, či sme hrali proti Jesenskom alebo Razovce, teraz si nespomeniem. Naskakali na mňa, iba ma pritlačili na travu a ležali asi 6-7 na mňa, aby som už nič nerobil, he? No tak ma vyniesli do šatne a ešte tí, čo boli takí na lavičke a tak išli so mnou do šatne, ale z druhého mužstva zobrali ma do ich šatne, do hostovskej, teda oni boli domáci. Uh-huh. My boli, a vravia mi, a ja nepijem však, vieš aj ty, že vravia mi, že daj si na uklonenie pálenku, tak mi ešte najdali pálenku, tam sa už pilo normálne, tak som si jebol. Uklonil som sa a nič. Odtedy som mal stopku a dostal som stopku a povedal mi, že si už nikdy nezahrám v živote. Ale potom videli na zázname, že ja som naozaj fal nespravil, tak to potom zosekali a mal som nejaký trojročný trest, potom plus zobrali nám body, dali pokutu nejakú klubu a potom mi to ako keby skrátili na rok a už potom mi to aj prešlo, ale už som rád, že nebudem hrať futbal, keď sa neviem, akože, keď sa neviem, nie že chovať, lebo chovať sa viem, ale keď sa neviem, ako sa povie, udržať, tak to nepatrí na ihrisko, vieš, proste nemôžem to robiť potom. No jasné, no tak. Že aj keď neviem, čo sa stane, ako tak nemôžem. Ako bolo to nespravodlivé, ale bolo, tiež nemôžem tak zareagovať. No jasné. Ale akože to je odkaz pre všetkých, keď každý bude mať nejaký problém, tak dostane aj tak na búzku srandu. Nevadí, tak toto akože všetko ťa formuje niekde a aj ďaká tomu si tu vlastne, že ťa to no, posluhu. No potom som sa už začal venovať čisto iba tým bojovým športom. Boxu hlavne, nie? Boxu, hej. No a box. Tam si majster Slovenska, nie? Áno, to už som bol majster Slovenska v profi. Majster Slovenska v profi. Ja neviem, a teraz som to bol v profi? Nie, profi. Aha, je. OK, v profi. A ty si ale bojoval aj opas majster, čo? To bol v Nemecku s tým? To bol európsky opasok, ale takto. Ja som vyhral profesionálny majster Slovenska v boxe a hneď za tým som vyskočil akože vo svetom rebríčku vysoko a dali ma boxovať hneď o mesiac, presne v januári na moje narodeniny, na ten zápas o európsky titul boxe. Ale je ich strašne veľa, tak teraz ja nespomínam, ako sa volal. Uh-huh. Len viem, že sú aj také, že o ničom tituli, a že tento bol aj taký, že vzácny, že keby sa mi podarilo vyhrať, že super. Tak škoda, že sa nepodarilo. Nepodarilo, no 10-kolová bitka. A to si hovoril, že Čavo bol šikovný. Akože. Šikovný, no akože 10 kol sme sa bili, to bol neporazený taký borec z Konga alebo z Kadeľa, ale žil už v Nemecku. A si pamätám, ako teraz prvé kolo mi opačný gard bol, prvýkrát som mal taký nepríjemný súper s opačným gardom, mi zabil zadný direkt, on vždycky ten z opačného gardu, keď trafil zadný direkt, tak odnášali na nositkách súpera. A ja som aj videl, keď som tam prišiel, tak ma brali tak, že dobre, že potrava zo Slovenska, vieš, že ešte ani jeden Slovák tam nespravil žiadnu, akože v profiboxe nejakú brutálnu kariéru, tak ma trafil zadný direkt, si pamätám, cúval som 4 metre na lana, a odumreli mi všetky zuby, až cez krk ma, normálne mi začalo elektrika byť do krku a všetky vrchné zuby mi odumreli. Prvé kolo skončilo, ja som dal dole chráni, že nech skontrolujem, či mám zuby, sprostom som skontroloval s jazykom. Mm-hmm. A hovorím si, že koľko ten tak bude takto udierať, tak ma zabije, že to také bombu som ešte nikdy nedostal. A nakoniec ma ešte raz trafil, potom ma zase nejako do takého
Modu preplo, že tak vrajím, že tak poď, a keď som sa s ním bil, tak som bol ja ako keby vo výhode. Tak možno on, z tej krátkej vzdialenosti. Hej, a potom on zase dostal rozum a začal boxovať na vzdialenosť a hýbať sa veľa a už som mal problém. Že vybodoval ma na 10 kôl, vyhral na body, zaslúženie. A vravili, že keby sme doma, tak to dajú mňa, ale ja som to tak necítil. A to bol vlastne jeden z tých posledných, ak nebol aj posledný. To bol posledný zápas. A posledný, ale hlavne, že nie kvôli tomu zápasu, že nevyšiel, ale tam boli tie zase manažerské veci v boxu. Tedy som bol mladý, naivný, tak som si myslel, že všetci mi chcú pomôcť a všetci mi chcú dobre. Lebo ja som v tom amatérskom boxe nemal veľa zápasov, nejakých 12 iba, lebo na lígu sme nechodili. Ja som bol v thaiboxerskom klube, my sme nemali boxerov v Banskej Bystrici. A teda na ligu so mnou tréner nemohol ani chodievať, lebo on nemal záujme amatérsky box. Čiže on mi vybával zápasy na gala večeru a furt mi to rušili potom chalani. A tak a vrajím, že ak ten zápasy, keď trénujem, tak mi podal ten manažer, že ja ti vybavím zápas každý 2-3 mesiace na 100%, že keď budeš podo mnou boxovať a že jasné, super. Vrajím si, že kokos, tak budem 6-7 krát zápasiť do roka a o tom ide. No tak a to začalo už tým zápasom o ten titul, že ja som doboxoval v decembri, som bol majster Slovenska a som chudol na 7-9. Vtedy som nemal, že nutricionista, ani som nedeľko sa chudňať. Vždycky som mal okolo 88-90 kg. Tak som v ťažkej diete zomeral, vane som robil a blabla, tak som to nejako schudol na 7-9, lebo titulový bol v 7-9,3. Uh-huh. Bolo ťažká váha aj boxe inak. A schudol som to a po zápase vyhral som titul, tak vrajím, že ťažká príprava bola, že idem teraz zase viac robiť, lebo som robil vo výjazdovke. A idem sa trošku aj najesť a povenovať sa aj rodine a tak. Akože rodine svoje a ešte čo som mal tedy frajerku, nie? A tým pádom som úplne vypustil prvé 2 týždne tréningu, prvé 2 týždne januárove. A to bol nejaký 14. a volá mi, že z 25. že zápas o titul 10 kôl, super ten ja vrajím, že ale ja nemôžem zápasiť za 2 týždne, ja vrajím, že som nabral naspäť 90 kg. Druhá vec, že mám narodenie 25., že chcem byť doma. A hovorím, že na takého supera sa potrebujem pripraviť, to není nejaký oný. A on som, že vedel asi ako na mňa, vraj, že no ja to jasne, ty sa bojíš, ty nie si bojovník, vieš. A zrušil. A o 15 minút ja som sa klepal na nervy, to bolo večer o 10. mu volám, že beriem ten zápas. No tak hneď za tie 2 týždne zase zadzva na 7,9,3. Prišiel som tam, akože pripravený som bol v podstate, lebo 10 kôl som odboxoval v tempe. To bol asi jediný zápas v živote, kedy som odboxoval kondične, brutálne, že od prvého kola do 10 som sa bil. Ale nevyšlo to a potom boli problém hlavne tie peniaze. Už keď ma takto chcel predať, tak už som vedel, že dačo není pohode, lebo keby mu záležalo na mne, tak to nespraví. Že za 2 týždne idem boxovať do Berlína, hej. No a potom boli tie peniaze, že to bolo také, že on ťa hecoval do niečoho, do čoho práve, kebyže správny manažer by ťa mal práve, že ešte skôr brzdiť. Tak, že zoberieme o 2 mesiace, pripravíš sa. No, že keď mu ide o tvoje dobro, no. A respektíve aj však o jeho dobro tým pádom by išlo. Aj pre ňo by to bolo do budúcna. Ale dobre, tak ale však to môžeme povedať, že nakoniec tam to bolo dosť finančne, že nepomer, nie? No jasné, že no to bolo tak, že ja som dostal 1000 € a on akože si zobral 500. Províziu, hej, a ja vrajím, že OK, ja som vždy za peniaze, bo keď má, každému podelím, ale vrajím si, že podľa mňa to je málo za taký zápas, ale nevadí. V tom sa stalo, do týždňa mi písal manažer toho Černocha a hovorí mi, že boli sme s tebou spokojní, či by si nemal záujem boxovať zase zápas 8 kolový, ale v Las Palmas. A ja vrajím, že viete čo, ďakujem, že ja som veľa vymeškal z roboty, že nechodil som do nočných, do výjazdu a tým pádom som ťažko minusil, lebo 1000 € mi je málo za zápas, aby som pokryl všetko to, čo som dal do prípravy. A on hovorí, že akože 1000, však 6000, že 6000 sme vám dávali, alebo tak nejak, alebo aj za tento zápas minimálne toľko. A ja hovorím, že to mi nevychádza, mne povedal, že 1500, že 500 si bere províziu. A on nie, tak mi fotil všetko zmluvu a úplne tam bola brutálna suma, vieš. Ty kokos, tak to bolo? Ja si myslím, že tam bola trojka. No, tak hovorím, že viete čo, mne sa to neoplatí, ja nebudem zápasiť za... Nie, teda hovorím, som si povedal, že aha, tak hovorím, že ja nechcem už spolupracovať s takým človekom, vieš. No jasné. A od toho dňa on mi písal každý 2-3 týždne, že chceš ísť zápas Kanada, chceš ísť zápas Amerika. Počkaj, on toto vedel, že ty sa dozvedel túto info? Aha, a ty si ani mu nepovedal, alebo niečo? Nie. To bolo také, že prvýkrát som si povedal, že aký to bude mať význam, vieš, čo s tým spravím. Zmluva je podpísaná, potom som čítal aj zmluve, že proste ja som zle podpísal, že 70% ide mu, 30 mne. Čiže 70 ide mu, či... A to už je aké špinavé, že keby sa aj
50-50 delíme, tak je to viac fair ako toto, hej. No kebyže to je 50-50, tak to není fair, aj, ale, tak to není fair, ale koľko, že si dokáže niekto... Vieš. Akože to je, že si dokáže niekto zvať 70% z výplaty bojovníka. Že napíše jednu správu, vieš, lebo on mi... Vlade. Ešte pochopím, keby ťa niekto mesačne ti dával peniaze, platiť a vybaviť ti všetko, tak zobere aj 50-50, ale ty sa pripravíš na ten zápas, on mi nedal nič. Vieš, on ma nikdy netrenoval, on mi nedal euro, on mi nedal proteín, on mi nedal na kemp, nikdy nič v živote ani sa nesnažil. Mm. Ja som len bol proste ten, že prišiel som, keby sme dostali 10, on si zoberie 7 tisíc, mne dá 3 a on mal takto bojovníkov XY, vieš, a takto zazmúnil všetkých. Ľudia, čo chceli boxovať profi, tak nemali... Dobre, možno... ja si nemal chuť konfrontovať fyzično a tak... No, však to by bolo určite, len bol starší, vieš, tak som nechcel. Ale stretol si sa s ním potom osobne? Vtedy sme sa nestretli. A však možno, že aj dobre. No, to chrapun to musí byť, akože no, to je také chrapunské už. To je, no vieš, aký som. Zo 6 tisíc dám tisícku a ešte mu dobre, nie to ešte, keď si dáš 70 na 30 a ty podpíšeš, že si mlad, akože je to oné, no, chrapunské, ale to ešte, že ťa klame, že ti povie, že máme 1500 za to a vieš, tak moja to ešte. Moja chyba. Akože... Ale hovorím, preto, ja by som to riešil určite, keby to bol niekto v mladšom veku. Ale takto, keď som, Brian, čo budem, vieš, deda byť, vieš, čo má to detka. Dobrý pocit, možno, že by z toho bol, vieš. Taký tapáček. No dobre, ale zase, ale môžem povedať, že zase ťa to niekam posunulo, zase to niekde transformovalo. No keby nebolo toho, tak nejdem do MMA. A vtedy bol taký bol. A teraz by si možno, že išiel s Jusíkom o titul. To by som nechcel. A možno ani on by to nechcel, keby už ťa vidí. Ako by ma vybil? By ma zbil ako hada. Tak nevieš, asi by sa posunul. A možno by som trafil zase. Mlin dodal, zobral by si ho do mlinčeku. To je vždycky 50 na 50. Krtisky mlinček a zbadal by, že hop. Mlinček na mesko. Takže dobre, hovorím, že keby nebolo toho, tak by som nešiel zaujíme. To bol taký zlomý bod, že OK, mám s ním zlomu na 5 rokov a prešiel rok. Hovorím, teraz 4 roky čo budem robiť, vieš? Uh-huh. Nemôžem pod nikým iným boxa, len pod ním. Môžem, jediné východisko je tajský box, ma nebavil nejako, alebo kickbox. Uh-huh. MMA to akorát aj tak rástlo, teda už aj bolo také. Môžem, idem do MMA, to ma vždycky aj bavilo, len som nemal kde trénovať, vieš. Tak. A kde si zase začal trénovať nakoniec MMA? No začal som vo Zvone v Bystrici, ale to sme boli len taká partička kamošov a trénovali sme MMA. Takže ako sme trénovali, dali sme si rukavice, chrániče na zuby a byli sme sa iba. Ty si mal nejaké amatérske zápasy, nie? Dva. A tam sme začali, tak sme začali MMA trénovať. Potom bola Dukla zápasníci, tam boli trošku, ale to už nebolo tak, ako kedysi boli dvaja chalani, čo chodili zápasy, tak nás zobrali so sebou, ale ja som tedy nechápal ničomu, vieš, čo to je zrazu zápasenie, vždycky spravil útok, vždy ma hodil, vieš. Uh-huh. Takže, a potom až keď som sa presťal do Bratislavy, tak v chaose som začal trénovať MMA poriadne. Takže v chaose, no, to sme sa tam už stretli. Tam sme sa stretli. A teraz mi sa zdá, že ty si ešte nemal MMA zápas za chaos, ale rovno do undergroundu sme nastúpili, nie? Včera som akorát listoval na Instagrame také spomienky a ak si pamätáš, ešte si mi bol aj v rohu na PCF. Počkaj, to bol predtým vlastne, že? Áno, s Tomášom Lee. Tej si išiel Welter. Welter. Akože tu... Game changer. Poviem to ja, alebo ty túto zaujímavosť, že ty si mal vlastne 3 zápasy v 7-7. Ale nie je to úplne tak, kurník. Počkaj, jak to není, ešte som nič nepovedal. No však povedz, ale ja viem, čo už chceš povedať, ja poviem, ako to bolo naozaj. No to poviem to ja, jak no, to povedz, bolo. Povedz, ja a ty potom niečo vymyslíš na rýchlo. A nie, tak však stane sa. A ty si mal vlastne 3 zápasy v 7-7, ale ani raz si v týchto zápasoch nenavážil. Je tak? Nie. Jak je to teda? Mal som tak, že na PC... Počkaj, s Filipom tam bol 1,80 kg, tuším. Nie, čo si... Nie? Nie, tak to som prevážil nejaký kilo. Kilo? No tak ale takto. Rôzne. 7,86 som mal vtedy a mal som 7,76. Alebo tak, neviem, že kilo alebo kilo 100. Mm. Ale to je jedno. Ten som zápas prevážil na Welter. Potom som mal mať zápas so Staročíkom vo Weltri. Mm-hmm. Ale ten som neprevážil, lebo... Tak, to bol catchway, nakoniec si spravili. Dano Hrodnek vtedy zrušil zápas. Ja už som bol na chudnutí na 7-7 a hodili potom catchweight, lebo to zobral strečík deň pred,
pred vážením, takže 80 a tu som spravil. Áno, to si spravil. Čiže... A predtým si ešte s kým si mal 70? A myslím, že už som nemal. Takže iba 2? Hej, hej. Tak potom vidíš, ešte aj tu zavádzam ľudí. Takže iba 2. Ale ja som bol tiež v tom, tak akože, že išiel som... Dobre, ale nespravil by si zo 77 vtedy. Tak Danko dobre zranil, lebo... Akože tedy si myslím, že... Ale nie, nespravil, lebo mne nikdy nechcel ísť ten posled. Ale aspoň, čo si mi hovoril, že si bol veľmi rád, že sa to zmenilo, ten catch weight. To mi pomohlo. Aj to už bol problém. Už tý 80 som schudol tak, že ledva 7-9 som mal, alebo tak. No ešte 2,5 kilečka by bolo dosť. No. A že dobre, teraz sa udomácnil 8-4, prišiel underground, to bolo vlastne 90-ka. Tam mali svoju váhu. Tam si vlastne sa stal, kto si povyhrával. Prvý zápas bol... Paťo Jevický. Ja či sa budem obhajovať teraz, keď sa dostaneme k tretiemu zápasu. Nie, však akože obhajovať nie. Potom bol. Čiže to tak si rýchlo, to s Jevickým tam aj není moc čo ono, ale tam ťa podceňovali pred druhým zápasom dosť, tí ľudia. S Erikom. A tam si ich umlčal trošku, ne? Že no, to, Erika to kanto si... To bolo ešte rýchlejšie ako s Paťom, suším. Môže lebo byť. S Paťom trošku sme stáli, výmena sem. A Paťo niečo trafil. Trikrát počítania, tomu, že... trafil určite dačo. Ale nie tak, že by som bol ohrozený. A potom s Erikom to vyšlo všetko tak, že ani som v podstate nedostal úder, si myslím. Uh-huh. Tam tak z uzadnej... Z ústupu ľavý hák. Tak, taký sidestepik. Do sidestepu tam padol a potom už som rozbil mlinčeky. No. A aké to boli pocity, keď si ho porazil, že si tým ľuďom... To bol asi prvý taký väčší tlak, nie tých ľudí, že taká väčšia pozornosť bola okolo teba. Tak ja som videl, že... V tom oktagone. Tak, dobre hovoríš, lebo vtedy ma podceňovali, lebo Erik prišiel, že s veľkými skúsenostiami z celého sveta a tak ďalej. A úplne, že iný boxer ako ja inde, lebo ja som nemal toľko zápasov tých boxerských. Tým pádom, že som neboxoval po svete a on aj nebol som na takých, akože sú olympijské hry alebo kvalifikácie na olympiádu, tak určite som nemal ani takých súperov, ako on prešiel za boxerskú kariéru. Tak si mysleli, že len ja som boxoval s každým vždycky, čo mi dali, takže keď bol kvalitný, bol kvalitný, keď bol slabší, nemohol som si vyberať. Tak si mysleli, že nebudem asi taký dobrý. A videl som na internete veľa bolo vtedy vysmievania sa, že to není ten level, ale už sa to veľakrát stalo, že som bol ako keby outsider a prekvapil som vždycky všetkých. Aha. A zase naopak, keď som bol ja ten, čo je favorit, tak som prehral. Čiže ja som bol v tom zápase 100% presvedčený aj pred zápasom, že vyhrám ten zápas. Aj sa mňou si bol presvedčený? Veril som si, že vyhrám. Nebol som si presvedčený, ale veril som si, že vyhrám. Lebo ja som si hovoril s tebou, keď som išiel do zápasu, vravil som, že vedel som, že ty si myslíš, že to budeš mať ľahšie, lebo sme spolu každý deň trénovali a ja som ti vždycky, ak si pamätáš, hovoril, že ja nie som ako na tréningu, že v zápase ako na tréningu. Ale ja som aj toto mal v hlave, že ja som vedel, že budeš iný trošku, lebo ja som proste ale prekvapil si ma veľmi. Ja... Aj po, akože ak si povedal, že sa budem obhajovať, ešte na druhý deň, keď som si to pozrel, ja som mal také pocit, že kurník, že toto som neprehral a tak. Ale keď som si to tak pozeral, tak som aj posúdil, že bol si v tých niektorých minútach taký presvedčivejší, že si ma tak zatlačil a že ma tak rozhodil. Takže ja som s tým, akože takto s odstupom v poriadku, že si vyhral. Takže zaslúženie si myslím. Aj keď remiska, to aspoň nejaký. A vieš, čo ma najviac prekvapilo, že ty si mi obranil normálne takedowny, že na tréningu si mi nikdy takedown neobranil. Ale prvý som ti neobranil, to ľahko si ma hodil a potom už som ti obranil. Ale potom, a jeden si ma dokonca ešte pretočil, že si skončil na mne. A ten mi dali body. Áno, možno áno. To by rozhodlo. Len ja som zase bol v tom, keď som kúkal ten zápas, že možno preto, lebo ja som bol ako keby tvrdší v tých výmenách. Vieš? Áno, toto hovoríš, tam si ho presvedčil, že ďaká tomu. Ale bolo to veľmi vyrovnané. Ja som hovoril, že teba nikto nikdy nenokautoval, preto aj keď sa ma pýtali, že kto si myslí... Vydrží? Nech to vydrží, chval, dúfajme. Keď sa ma pýtali, že kto je najväčší srdcia na domácej scéne, tak som povedal, že ty, lebo ja som povedal, že koko, nikto ťa nenokautoval, prešiel si ťažké zápasy, 5 kolové, nevedeli ťa ukončiť, so mnou si sa bil 3 kola, nevedel som ťa ukončiť a nemôžeme povedať, že dali sme si kamarátsky zápas, chceli sme poraziť jeden druhé, vieš. Áno, rozhodne. Takže, ale to si pamätám vtedy, no, že vrajím, že koko, ukončiť ťa to bude ťažké, ale verím si, že vyhrá, lebo verím si na každé, že nemôžem za zápasu, že, s tým, že, ide, že čo, ak toto, čo, ak toto, no. No a potom vlastne prišiel ten nešťastný zápas so Strelčíkom. Tak, nie? Tak a to som, vlastne aj tá váha ma dozorbala dosť, že som chudol, ale tam bolo veľa toho, ale vrajím, to není. Ale zase tá prehra bola na niečo aj podľa mňa dobrá, lebo ty si potom odišiel vlastne do Záhrebu. Áno. A tam si myslím, že ti to dosť dalo, že odtiaľ keď si prišiel, tak som videl dosť posun. Hej, dosť mi to dal. No každá prehra je krok dopredu, je, a... ak sa neopustíš a nezačneš. No jasné, však kým sa nezraníš, fúr, akože je to dobré, že vieš pracovať ďalej. Tak porozprávaj o tom Záhrade, ak tam bol, ak to tam funguje. Tak, je to tam Amerika Top Team vlastne? To je ešte, nepovedz, to je nejaká pobočka aj toho...
To je vlastne... Asi musí byť, ne? Že musia vedieť o sebe, no nemôžu, ten americký. Nemôžu si otvoriť ako keby gym, keď nesplňajú tie podmienky, čo oni vyžadujú. Hej, ten majiteľ American Top Teamu, ten hlavný, ten Brazilec, on normálne, aj keď je otvorenie, tak on tam príde a proste to všetko sa musí ako keby... Oni vyžadujú nejaké veci, nejaké body, ktoré musia splňať, trénerov, kvalitu, jedno s druhým a keď to všetko splňa, tak kvázi môžu otvoriť pod ich zaštitou, hej, lebo oni si za tým potom... A to až takto, že aj tá trénerská, proste nejaké všetko, školenia tam musia byť, hej? Tak, no a on aj chodil, potom robil semináre, kempy a tak ďalej, mm-hmm. Čiže akože majú to tam na úrovni. Tam som sa presťahoval a pre mňa to bol taký rok som tam bol skoro, prešlo to rýchlo, ale veľký progres som tam spravil. Že boli tam fakt zápasníci na svetovej úrovni, tréneri dobrí a najviac, čo som tam kvázi ako keby napredoval takéto moderné MMA, že aj cítil som napredovanie hlavne na tej zemi. Aj keď sa zápase to ešte nevieš, tak ukáza, ako to vieš spraviť na tréningu, alebo ako to ty vidíš. Ale to musím prejsť ešte veľa zápasov, aby som mohol robiť to, čo by som chcel. Zápas je trošku vždy iný ako tréning, ale ja som akože sám musím povedať, že som to zlepšenie tam videl, že keď si potom vlastne prišiel k nám do Trnavy, alebo k nám, no však do Trnavy, no, však k nám, ja som bol v Trnave. Ale ten underground, počkaj, my sme preskočili underground a tam ešte finále. No, to, super, že si porazil Pirátika, nebolo všetko. Super finále, no. No super finále, no ale to sa nakoniec neudialo, že? To sa neudialo, lebo sa zranil Matej. A vtedy ťa aj nasral, ale predtým ešte, ne? No, tam boli nejaké čokoládky, že ti ho vyprával, že si papával čokoládu. A vidíš, aj tu má čokoládka. Tak zase má pravdu s tými čokoládkami. Tam bolo tak, že... Pozeraj, do ktorej kamery môžem ísť? Do ktorej chceš? Pozeraj, tak... Jediný, čo môžu vytknúť, jeden je trošku ďalej. Z tých čokolády, čo dáva, asi aby měl takovou dynamiku. Takže tam bolo cítiť strach. No a ty mi povedz, čo si cítil, keď si prvýkrát videl toto video. To mi povedz. Ja som akurát som šoferoval a toto vyskočilo na Instagram a vravím, že... Nenabúral si niekde od nervov do stromu. Nie, vravím si, že kokos, že kde ho takéto veci napadli, vieš, lebo ja som tak vnímal, že pohode chalan, poza každý rozhovor bol normálny, ešte som mu hovoril, že jeden z najlepších strikerov na domácej scéne a taký sympož, že normálny rozpráva, normálne vyjadruje sa nejak debilne a na druhý deň jebne to video, vieš. Mm-hmm. A hovorím, že dobre, okej. Okay. Ale mne také veci nakopávajú, vieš. A teraz odstupom času, už ubehli 2 roky, ľudia sa ma pýtajú, že kedy sa začne pripravať na peniaze. Ja už sa od toho dňa, ako dal to video, pripravať na peniaze, lebo ja viem, že neujde sa z toho nikdy. Mm-hmm. Raz sa stretneme, vieš. A vyrieši sa to, takže to iba, keď to môžem povedať, že sami sebe zlorobia takýmito vyjadreniami. Lebo vo mne sa to všetko kopia, potom to všetko vybuchne v tej klietke, vieš. Áno. Takže je to aj lepšie niekedy. Že pre mňa to je povedal, lebo keď do zápasu ako s tým Melilom som išiel, tak som išiel do zápasu taký, že no tak idem mať zápas, vieš. Nemal som žiadny, ale toto je osobné, vieš. A keď teraz samozrejme aj Octagon veľakrát preháňa, keď chcú promovať zápas, tak vyťahnú z kontextu veci a tak ďalej, tak pridávajú smiešné veci, niektoré, čo sme vôbec ani možno nepovedali, alebo nemysleli tak. Tak ľudia sa toho chytia ako buzerant na riť, tak to začnú komentovať hneď, vieš. A hovorím, ja napríklad, ja keď dám nejaké vyjadrenie, ja to dávam pre svojich ľudí na svoj Instagram. A niektorí tam prídu, ja aj tento zase vyplačka, tak keď sa to mňa týka, tak musím na to dať asi vyjadrenie, nie? Alebo jasne, chcem o tom niečo povedať. Keď nepoviem nič, povedia, dosral si sa. Keď povieš, povedia, tento vyplačkáva. Vieš, trash talk je na piču. Keď nerobíš trash talk, zase povedia, a však ten je ticho, nič nepovie, vieš, takže... A ja som sa na to vždycky na to vyjadrím, keď príde na túto tému a už mi niekedy povedia, že už je toho veľa, furt to riešite. Nie, ja iba riešim to, čo on povedal, tým, že čo si ja myslím. Ano. A to je všetko. A v zápase sa to uzavrie. Však vy si vlastne už mali mať dvakrát a MMA zápas, len raz sa zranil ona, myslím, že rebra alebo niečo? Nie. No, keď sme mali mať ten underground, si zranil ruku. Áno, to bola ruka. Deň pred zápasom. A potom ja som mal zranil... Počkej, MMA si mali mať iba raz? No kvázi sme mali mať dvakrát, lebo keď som tedy mal zápas s Danom, mal mať 7-7, tak boli ponuke 4 súperi, ja som na každého zobral a každý to porušil v priebehu týždňa. Tak mi potom povedali, že zápas s Matejom, že Matej by to zobral na short notice, ale že nejak 90 váhu. A ja už som mal vtedy, to bolo 3-4 dní do váženia, ja som mal 81. A ja vravím, že
A tréneri mi podali aj tedy Tomáša, takže žiadne také 90, ty už máš 81-2 si v tom cykle, že nepôjdeš buď 8-1 alebo nič. Ja hovorím, že to nestihne schudnúť dovtedy. Ja hovorím, že tak daj mi nejaký stred 8-6. A ona nechcela ani 8-6, tak kvázi to akože povedala, že nie, proste, že on nebude chudnúť, vieš. Tak aha. OK, tak mi našli stredčíka, vieš. Okay. To bolo druhýkrát a potom... To bolo prvýkrát a druhýkrát, keď som sa ja zranil vtedy to koleno, to, čo sme nafilmovali my dvaja vlastne Spartakuse. Ja, čo ti aj puklo vlastne. To, čo mi prasklo. Ako to bolo aj na kamere, no, a na jednu vec, akože to bolo zle, že stalo na druhú vec, že aspoň dobre, že to bolo takto zdokumentované, lebo presne aj tí ľudia vypísali, že si sa dosral. Jasné, to je jedna vec, ale potom nakoniec písali ja, takže my sme to dohodli. To si nezaregistroval? Ne. No však tam bolo potom, že v nejakých portáloch, že to je jasné, že oni sa dohodli, to je filmované zranenie, že akurát tam bola kamera, keď mu praskol koleno. A ešte hovorím ľudia, ja, že akože to, to som fakt nezaregistroval, ale kámo, to už je. Tam bola kamera, keď mu praskol koleno a že videli ste Piráca tedy pozrieť na kameramana a vtedy začala akcia, vieš. Úplne mimo ľudia, vieš. Toto neviem, choré mozgy. Úplne choré, kámo. No. Ale to tak je dnešná doba, že no, dneska jasné. Je všetko zlé a nájdeš si tu proste so všetkým. Keď si nešťastný, hej, aké máš no, nejaký že, problém. No, že na všetko sa obrble, všetko sa, vieš, tí nešťastníci presne toto idú riešiť, že keď vyhráš, idú sa spochybňovať, keď ti oznámia tvoj zápas, tak te idú spochybňovať už dopredu, že nemáš na to, keď to zdáš, tak zase povedia náhoda a tak. No. Takže, keď prehráš, povedia, čo som hovoril, no, a keď vyhráš, tak povedia, no dobre, ja to bol slabý, super. Áno, presne, tak napíš. To jak, ja som išiel vlastne s tým Matavom, tam sa mi to ukázalo krásne, že písali mi, že potravu. Potravu. A tak, a pritom som mal zlomené koleno, trénoval som 2 týždne, no. Zobral som short notice, aj to som za niekoho zobral vlastne s tým Matavom. Lebo som chcel zápasiť a mne povedal, že mne donesli potravu a nakoniec ten Matava o Salčaka v prvom kole tuším ukončil a teraz Mareka Mazucha. No, a to mi chcú povedať ľudia, že Marek Mazuch je zlý zápasník. Ani Salčak nie je zlý, vieš, ani lebo Salčak predtým vyhral nejaký zápas a, ťažký. A chalanisko bol v kontendri, vieš, UFC a tak. A, no. A to tak je taký tí ľudia. Ale však dobre. A keby ho porazíš, tak by bol potravou doteraz. Však ja som ho porazil. Či preboha, tak. Preboha. Preto bol potrava. No, až keď si ho porazil. No, a teraz už, ale aj akože predtým aj potom. No, však aj, že áno, že sa to usvedčilo. Ale tak myslím, že keby sa ti náhodou stalo, že s ním prehráš, tak povedia, že OK, Matava, vieš. A keď porazíš ho, tak je potrava vždy. No ale tak teraz sa už dočkame. Melila si zestrel v prvom kole. Peňaz poslal v prvom kole, tuším to tiež bolo, do Santosa. Santosa prvom, predným direktom. No. A teraz už to príde vlastne v Bratislave, na mojom štadióne. Tak. Hlavný zápas večera. Bude hlavný alebo co-main event. Neviem. Ale ja som myslel, že už hlavný, že to je jasná vec. Najprv povedal, že predzápas a teraz možno mali v pláne Bukyho hlavný zápas. Aha, a Buky sa operoval. Mm-hmm. Tak nakoniec možno nás dávajú aj hlavný, ale to je jedno, aké poradie bude. Cieľ len jeden. Áno. Tak. A to je, povedz mi ten cieľ. Cieľ, tam bude to všetko, čo sa rozprávalo a podceňovalo a tak ďalej ukázať, že to je inak. Stačilo by ti vyhra na body? S peňazom? Aha. Čo ja viem, kokos, nechcem to hovoriť tak, že ho chcem zabiť alebo nokautovať, lebo sa mi to nevyplácalo veľakrát, ale to bude veľmi, veľmi nepríjemný zápas. A do toho vesmíru vysielaš iné víťazstvo na body. Tak to bude. To bude nepríjemný zápas, veľmi. Pre teba, či buď ma zabije, alebo strašná bitka bude. Takže to bude iba buď alebo. Takže tak. Už sa neviem dočkať. Dúfam, že sa nezraníme ani jeden. No dúfam aj ja som sám divácky veľmi... Lebo ak sa to odloží zase, tak už to už je moc. No ja dúfam, že nie. Ja myslím, že... A dúfam, ako dúfam všetci fanúšikovia, ja si myslím, že si to prajú vidieť. Ja si to ešte tam budem a budem fandiť. Aj som ti povedal, že idem podať. Nevyslím kurzy, ale raz som podal za takú čiastku na Branka Zuzáka, týmto pozdravujem Branka. A nevyšlo to. No. A tak vyšlo to stavkové kancelárii. Niekomu to vyjde. Hej, niekto na konci dňa je spokojný. Tak. No dobre, ale tak poďme si povedať tomu zápasu, že čo... Ale ja neviem, však game plan. Víš také, že... Vieš, čo chceš robiť už teraz v tom zápase? Ja viem, čo chcem robiť v tom zápase, a ale... A chceš to aj prezradiť trošku, aspoň tak nejak obaliť? Tak... Hlavne veľa wrestlovať, aha, okay. Zataviť mu ruky a potom sa skúsiť boxovať.
Budem musieť byť brutálne fyzicky a kondične pripravený, aby som vládal robiť, aj keď to bude celé 3 kola alebo 5, neviem koľko pôjdeme, aby som bol fyzicky silný. Myslím, že fyzicky silnejší budem určite. A už tam bude potom rozhodovať aj tá kondícia, hej. Lebo keď budem vedieť kondične tlačiť celých 5 kôl, že sa nebudem unavovať, tak to je vlastne aj môj cieľ, hej. Takže ide na 5 kôl. Ak bude hlavný zápas, tak možno na 5, no. Áno. Tak vrajím, budem sa musieť pripraviť tak, aby som proste uberal kyslík a možno aj zápasil, prečo nie, veď on nie je zápasník. Takže možno by som vedel uzápasiť, možno skončíme na zemi, všetci čakajú stand-up a väčšinou to býva, že stand-upery potom skončia na zemi, vieš. A keď sú čiceri, tak na pence bijú hore. Tak sa bijú hore, presne. Tak to bol ten príklad. Veľakrát tak bol aj v UFC. Damien Maia s kým to išiel? A som pozeral, že oni s tým starým wrestlerom. Ben Askren. No, a vôbec stand-up vlastne nezapasili. A potom máš takých stand-upero a celý zápas na zemi, no. No dobre, ale čo on? Čo si myslíš, že s čím príde? Myslíš si, že mohol by tiež rozmýšľať nad tým, že skúsim toho vlastne nahádzať? Lebo ty, čo si prehral, tak to máš také podobné, jak ja, že vlastne ťa strhli a uležali. Hej. Myslíš, že by mohol skúsiť zvoliť túto taktiku? Mohol by, aj keď si myslíš... No mohol, že to teraz si tak odpovedal, že mohol, jasne, však môže všetko. Ale myslíš si, že to aj bude? Že pripravuješ sa na túto variantu z jeho strany? Tak pripravujem sa kvázi komplexne na všetko, hej, aby som nebol prekvapený, ale ja už som sa ocitol v zápase na zemi dosť, takže aj keď tam skončíme, tak nebudem prekvapený a viem, čo mám robiť, hej. A zase ti pomohlo aj toto Srbsko, si myslím. Na tej zemi, vieš. Teraz. Aj ten zápas, čo som ja prehral, čo ma uležal 3 kola, tak ja som neprehral, pretože by som nevedel, čo mám robiť, ale kondične som bol zle pripravený a nevedel ma tam utiahnuť aj tak. S tým Dos Santosom. Hej. A ty vieš, aj spolu však keď trénujeme, že na tej zemi viem robiť, aj sa viem hýbať, aj tie pozície mám celkom pohode. Takže som pripravený aj na to, je. Ak by išiel po nohách, ale myslím, že mu bude ťažšie sa ponoriť s tou výškou, je. Ale je to možné, môže spraviť všetko, ako si hovoril. Pokúsiť sa môže. Tak a myslím, že bude robiť stand-up, bude sa veľa hýbať a držať si vzdialenosť. Čo plánuješ zaradiť do tej prípravy? Kam ísť, čo, kam neísť? Máš už v hlave taký celý ten proces do toho zápasu? Už mám vyrátané presne všetko. No, teraz začínam už prípravu vlastne v Spartakuse do 12. februára, to je do budúceho mesiaca. Od 12. februára do 12. marca celý mesiac som v Tajsku. 13. marca som naspäť na Slovensku, trénujem do 25. marca zase Spartakus 2 týždne. Od 25. do 15. apríl som v Srbsku zase 3 týždne. Čiže mesiac Tajsko, 3 týždne Srbsko a už zase potom 15 dní do zápasu som už doľaďujem Spartaku sa tie posledné prípravy. Čiže celú prípravu mám presne na deň vyrátanú, že čo, kam, kde pôjdem. Takže super, takže dobre. To tak. Tajsko ti závidím, to som chcel ísť aj ja. No však. Ale tak... Tebe zase prišla táto vec, tak ani by si nestihol teraz. No. No kebyže idem na Bratislavu, tak pohode no, môžem ísť s tým, že teraz ten termín by nesedel. Samozrejme, kebyže som od 12. februára do 12. marca. Hej. A oni by s tým zapasili už v marci 4. Dobre vlastník, tak máme za sebou aj tú tvoju kariéru. Samozrejme ti ja osobne, aj verím, že všetci fanúškovia na palube ti budú držať palce s peňazom. Ďakujem. Ale teraz ťa čaká iný duel. No daj. Teraz ťa čaká duel s Pirátikom. Už na ten jeden si veľmi bolesne spomínaš. Vrátim sa k tomu, že zase ti ho rozhodcovia dali. To som čakal. A teraz ideme. Dobre. Otázočky. Dve otázočky si vybereš ty, dve otázočky ja, dve bude vyberať môj pomocník. Otázky pre mňa, otázky, ktoré si vybereme my je za jeden bod, čo nám vybere mistr, sú za dva body. No a v tabulke sa potom zaradí, že koľko, vlastne toto je súťaž teraz proti mne, že či vyhráš, ale celkovo sa robí tabulka, že koľko, bol, no, koľko bodov získaš. Zatiaľ je na prvom mieste Robert Pukač s... To je nejaká vedomostná súťaž? Tak, to je typni si. Tak, všetko máme nachystané. Odozdávam ti ešte nástroj skazy na túto misiu. Pero, dobre, okay. Toto si otvoríš. To... Okay. Musím povedať, že čo obdivujem na Vlasíkovi je, že ty vieš vlastne plynulo troma rečmi. Ovládaš tri jazyky. Slovenský, srbský a anglický, že? Tak. A ešte vieš ešte niečo? Tak tieto najhlavnejšie. A tým, že ty keď ješ do Poľska, už v pohode sa dohovoríš, ne? Lebo sa hovorí, že kto sa naučí dva slovanské jazyky, už sa dohovorí všade. Je to tak?
Ako rozumiem s Poliakmi, hej, vie sa s nimi rozprávať. Že je dohodne s každým. No. Toto ťa, za toto ťa. Tým, že ja ledva mám po slovensky, tak ja za toto obdivujem takto ľudí, víš, a úplne ich cením za to, keď sú takýto šikovní. OK. A vyšiel na tom najlepšie, že ty si vlastne bez nejakej driny k tomu došiel, ne? Že ty si vlastne vyrastal v tom Srbsku a Slovensku, že si mali, a angličtinu ste tam mali otvoriť triedy tiež? V škole, hej, na základe. A ja som mal nemčinu a vidíš, nič som sa nenaučil. A nemčinu aj tak inak to ja som videl taký obrázok, že ty si maturoval z nemčiny, že? A on že áno, že takže vieš nemecky, a on že tak a vieš. A ale... toto mám presne, ja som sa na tom tak smial, lebo to je taká pravda, že strach. Nie, a ja som mal nemčinu na strane, neviem nič. Vieš, takže... Tak to je halus. Tak ja som sa len zlé jazyky učil. A videl si môj rozhovor, ne, vo Frankfurte? Ježiš, no jasné, že som videl. Ja som to pozeral live, keď si mal ten zápas. To som bol tedy na takej rodinnej chate. My English is zero. A už to začalo, ja vravím, dobre, už nepokračuj, prosím. A išlo. No, teraz, everybody hands. Yes, no. Ja vravím, koľko, zomrel som, vravím. Dačo ťa musím naučiť, vravím. No však mal by si, že ja som hovoril, že aj srbský je tak, ale tak ty sereš na mňa. Môžeme, no. No, tak si vyberáš. Máme tu témy rôzne. Veda a technika, šport, spoločnosť, fauna a flóra a stalo sa. Tak si vyber. Tam sú tri otázočky, len tak vyberaj, aby si nevidel z druhej strany odpoveď potom. Hej, a tieto vrchné nebereme, hej? Či môžeme? Môžeš, ak to už, ale, akože, dobre, keď dobre, si nevygooglil odpovede na to. Dobre, tak náhodne, že nebudem si čítať. Ja môžeš si vybrať, ak chceš, jasné. A teraz mám čítať? Či no, ty teraz? Si prečítaj všetky tri a vybereš jednu. Než musím povedať, že v tejto hre som naozaj dosť aj dobrý. Aj ty budeš odpovedať na tú otázku, ne? Áno, áno, okay. Áno. Jaj, počkaj, ja som to ešte takto robil si. Dobre, vybral som si. No, tak teraz... Môžem prečítať? Ty prečítaj, no. Koľko rokov bol vekový priemer v prvých pretekoch histórie Formuly 1? Teraz, ja to nehádam, hej? Aj ty to hádaš. Aj dobre. Ty si to položíš, zatiaľ to si môžeš položiť? No. Takto? Koľko rokov... Bol vekový priemer prvý pretekov histórie Formuly 1. No. No. Povedz. Ja mám 28. Ja mám 35. A podľa mňa boli starí, že? Ale no, tak teraz už sa aj ukáž. 39. Ja. Tak starí boli, tak, takže bod pre vlastníka. Bol taký šport, čo si mohli ľudia dovoliť, taký bohatší podľa mňa. Áno, no. Čiže bod pre mňa. Kde si to napíšem, ten bodík? To pamätáme si. Len aby. Dobre, idem ja do niečoho. Ako šport je pre mňa easy win. No tak daj. Aj keď teraz som to nedal. Ale dám také, aby to bolo aj zaujímavé, tak pôjdeme do vedy. Také kamera prišiel, mašin s týmto, že čo nejde. Som to rozmazal nejako. Počkej, ja to prečítam. No. Most Golden Gate je symbolom San Francisca. Koľko tisíc automobilov po ňom denne prejde? Koľko tisíc? Koľko tisíc, no. A môže to chytať, není ich tisíc. Za 400 až? Aha. Takže by až toľko. Ja som mal 112. 400. 400. Tak neviem, koľko má milión obyvateľov, tak... Však áno, však akože hej. Po moste Golden Gate každý deň prejde približne 125 tisíc aut. No, tak ty si zdrafil. Si bližšie. No, bo som bližšie. Tak mám bod, čakaj. Najstiel by si vyhrať na nulu, dúfam. 1-1. No. Ťaháš si otázočku. 1-1, no. Z každej farby ideme, hej? Či môžeš... Môžeš si vybrať, aj keď chceš stále šport, môžeš. Aha, spoločnosť. A môžeš ukázať niečo, že čo stalo sa, možno tam bude niečo v Srbsku, čo sa stalo. V Dače som čítal, že tam bolo so Srbskom spoločné. Aha, ozaj srbský. No. Vodca bosňanských Srbov Radovan Karadžič. Nevidel si, keď som to tam držal takto? Ne, nepozeral som, nepozeral som na Marka. Vodca bosňanských Srbov Radovan Karadžič bol v marci 2016 odsúdený v Hágu na koľko rokov väzenia? Ty kokso, toto si tu práve, že pre teba dobrá otázka si myslím. Mal by som to vedel, zabudol som. Teraz mi to nehápadne. Máš? No. No daj. Ja som na 40 rokov. No ja som na to v živote. Ale to je také, že možno ak dostane nejaké roky, tak uhadne, tak si bližšie ty. Lebo už Hágu, keď ťa odsudzujú, tak už 40 rokov. Ne. Toto si vedel. Nevedel. 40 rokov. Kámo, to som, ešte som, neviem, prečo to dá 42? Ale akože, počkaj, takto. Obidvaja by sme mali správnu odpoveď, lebo on už bol tak, v takom veku, že 40 rokov je pre mňa do živote. Ale to...
Takže, ale dobre, mi sa nepripočítala 5 bodov. Neviem, či... No, mne pripočítala nie do tej tabulky, ale tak dobre. No v každom prípade musíš zabrať. No, kokos. Takže momentálne to je 6-1 pre Pirátika. To už vyzerá dosť nádejne. Idem, dám šport, ten si vyhral. 6-1, hej? Dám šport, ten si vyhral. Daj. No toto by sme mohli, nie? Na akej najlepšej pozícii skončil Štefan Svitko na Rally Dakar? Ty si už napísal? Aha. Tak ty vieš potom. Myslím si. Ty koľko, neviem. To je nejaký známy človek? Čo je Rally Dakar? Na motorke alebo na lode? Rally Dakar je na motorke. Tak to si pamätám, že bol jeden čas halo okolo toho. Ako ten Svitko bol taký známejší, no chvíľku. No tak dáme, ja dávam 8. 8, ja som dal 5. No daj. A správna odpoveď bude... Najlepšia pozícia, na ktorej tretie sa umiestil Štefan Svitko, bolo druhé miesto. Koľko ja som chcel na tretie, ešte som hovoril do Pitora. No dobre. To som nečakal akože, že až tak dobre. No dobre, tak fúha. Štefan. Ďalší bodík pre Pirátika. OK, teraz si dojde vybrať dve otázky túto mistra. No. Približne koľko minút vydrží delfín bez nádychu? Toto je otázka za 2 body, takže... Prečo za 2? No lebo ich vyberá Marek, tieto sú za 2. A ty si mal za 5. No to keď trafíš správnu odpoveď. A keď trafím správnu? No tak to máš za 5, akože to ostáva. Koľko minút? Áno. Dobre, nemám ani bunky na rozmýšľanie teraz. Ja mám 46 minút. Ja 30. 4 minúty. To je čo? Čo? Delfín? Špekulanti, to iba 4 minúty vydržia v živu vo vode. To je divné. Presne toto je napísané, že Delfín síce žije vo vode, ale bez nádychu vydrží asi len 4 minúty. Tak, no, ale znižuješ, pozor, znižuješ. No. Koľko kilometrov štvorcových zaberá najmenšie mesto na Slovensku? Napovieme, že Bratislava má 368 kilometrov štvorcových. Tak ja, a to jak mi napovedali? Ja viem, ktoré je najmenšie mesto na Slovensku. Rozlohou. No, ale neviem, koľko má rozlohu. No, tak napovedali, že Bratislava má 368. Tak vieš si predstaviť, aká veľká je Bratislava, tak si odhoď. Takže koľko metrov štvorcový má najmenšie? Mesto, hej, ne, že dáš. Dedino. Výštok. No, koľko si dal? Počkaj, to čo si dal teda? 22. Kilometrov štvorcových? Ja, počkaj, nie metrov? Tak meter je ešte menej, ne? No však práve, ja som za... Tak to je, no to, je prebáž, tak... to je veľa kilometrov. Ja som rátal metro. Ešte mi to prišlo také divné. Počkej, ty napíš, čo chceš. Kilometrov, to je rozdiel. Koľko kilometrov štvorcových? Kilometrov, dobre. Tak môže byť... 4. To akože môže, ale no ja znal 1300 kilometrov štvorcových. Nechápem, teraz som to stratil. Pirátik nepochopil asi. Áno, ty si nepochopil. Koľko? A nevadí, vyhral som. Najprv prečítam ešte otázku. Nevadí, no, už sme dali správnosť. Koľko kilometrov štvorcových zaberá najmenšie mesto na Slovensku? Keď Bratislava... Mesto, že Bratislava má 350 tisíc kilometrov, si povedal. Nie, 350 kilometrov štvorcových. 368? Ja som povedal, že 367 tisíc. Čo som sa nezamyslel nad tým? No dobre, tak dám 1,3 kilometra. No, nie. No dobre, no. Tak si koľko? Asi vyhral. Povedz. 4,5 kilometra. Fú, kebyže za 4,5 máš... Tak 4, ja som tam dal 4,5. 4,5. A v každom prípade si teraz vyhral. Brutálne blízko som bol inak. 5 bodov, dorovnal si Roba Pukača, aj keď on bude prvý, pretože on ma porazil Petri. A ty si prehral. Vyriešime to na tréningu. S ním, či som ju teraz? Zlobí doma. Aha, dobre. No, nie. Sráduje. No, vedel som, že najmenšie mesto nemôže byť veľké, lebo Modrý kameň bolo považované do... nedávno za najmenšie mesto na Slovensku, čiže tam som býval, vieš? Aha. Tak, priateľe, máme za sebou ďalšiu časť na palube. Vlastík, máš ešte niečo, čím by si sa chcel so svojimi fanúšikmi alebo ich niečo sa s nimi podeliť o niečo zaujímavé? Nemám nič také na srdci, čo by som chcel povedať, iba že pozdravujem všetkých fanúšikov, sledujte palubu. Palubu. Na palube. Pohode, to vidno, vidno, že to mám oné. Nachodené. Sledujte podcast Na palube a majte pekný deň. A fandite mi s peniazom. Fandite všetkým športovcom a mne zápasy s peniazom. Tí, čo máte radi mňa a tí, čo nemáte radi, tak fandite jemu.
Tak, takže ja verím, že všetci budete fandiť. Samozrejme, postrehy v komentároch, čakám na ne. Píšte, koho v ďalšom dieli by ste chceli vidieť. No a zatiaľ sa s vami ľúčim. Pá, pá. A máme to.